Čo to bolo? Svetlo svíci. Klakson troubí. Raz, takto teraz to chytíš a roztočíš, že sa koleso, Počkaj, chyťte mu to niekto. Funguje. Paráda. No. Ide. Vy už sme to spustili. Dneska ani Dynamo to už ani neexistuje, človeče. Dynamo, no. Také starosvedské, že to patrí k tomu, ako výroby, aby to... Tento bicykel, keď ho zrátaš dohromady, tak to má riadnu hodnotu. Nie, dávali mi Moraváci za to, že Jožo, 1500 ti dám zaň. Fú. Hovorí, čo si sa zbláznil, reku, ja ho nedám nikomu, ako, to je, nehnevaj sa, no, skrátka, no, ale, aj žene som spravil, ten ženský taký, vieš, a som taký vanilková farba, všetko, a čiže nevesty to do prenajmu, že nevesty sa pri ňom foťa, vieš, áno? Tu má kyticu, má košík, tam má si dá tú kyticu, tých oných, ženích, nevesta, ja som to videl, v Holandsku sa to takto akože, a tak som to tým chalanom, čo fotia tí svadby, som to ponúkel, jak by náhodou dosi, počúvaj ma to takto, šup každú chvíľu, no. Ale dobre, ja som sa nechcel chváliť, ja som len sa povedal, že vrátili sa mi náklady. Ja som si myslel, že to je nový nejaký, ale retroverzia. Nie, Janko, to je 39. rok, premiér, normálne originál, hrdzavý bol ako líška. Ja som ho len dal vypieskovať. Lebo vidím aj vpredu tú značku, že to vyzerá ako... Je, všetko je úplne ideálne. Čo to štípe za zákona? No lebo vidíte, to už podľa tej značky tam